Apollo. Tento skin mám. Tento skin nemám, to z Battle Passu. Dancing, copyright. DX25. No zatančujem, John Cena. To sa nedá vo vode asi tancovať to na noc. Ľudia, to je problém, že ja neviem, kde skočím. Tak ja idem asi do ruina do Reels. Ja idem asi do ruina Reels. No do Restore Reels, ja sa vždy pomýlim. Idem asi do Restore Reels, no. Tam je to zemská mytika, aj tu, vedľa. Nie, na benzínku, tam je najlepší landing. Lebo minulé mi na benzínke, na minulú hru mi padla tá epická dramgana. Presne, ak som dopadol, prvá čestka na benzínke. Dúfam, že ma na benzínke hneď nezabijú. No... Ale na benzínku veľmi nikto nepadá. Tak to je dobré. Tu sa vždy takto zašijem, ja keď pijem shieldy. A môžem ísť do fightu. Ešte si vyťažím toto. Ja idem si míňať matro. Okay. Ale tu je dobrý landing na benzínke. Ľudia, môžete napísať áno do komentárov, ak hej, aj pre vás. Ľudia, a môžete napísať do komentárov, či máte rady buildy. Lebo ja buildy milujem. Dneska som išiel proti adminátorovi vo Fortnite 1v1 a som ho dával ako ne, lebo on nevie buildiť. Ale sa nedá ešte jesť hneď do začiatku, železo troška. No, dám sa takto na železo. Ideme ešte prelútiť ostrov. Ako vidím, tak tam je player. Aj to tam už vylúčil, no. Tam, aha hej, tam ničí. Tam je player. To je ani vôbec dobré. On vylúčil všetko, to čo je tam. Ak to je mytika, tak berám. Ľudia, už o 13 hodín nám končí mini pass na Enga, alebo o 12, alebo 11, už neviem. Nám končí mini pass na Enga, to nie je vôbec dobré, kámo. Aj keď som si ho kúpil, ale ja mytiky ešte chcem do hry. Tam sú fighty dáke, vyťažím kameň. Vieš, tam sú fighty, ale taky si ťažím kameň. Máme Česanda ešte. Česanda. Fighty. Kde sú tie fighty? Chcem aj ja kill. Chcem aj ja kill. Chcem aj ja kill. Chcem už kill. Modré. DMR. O, to je dobré. DMR-ko. Musíš tu po mne nezačať strieľať, kámo. Ja Miklo, jak oné. Ja mám každú hru také šťastie na tú zbraň. Proste, ale že každú jednu hru mám na tú ganu šťastie. Každú jednu hru mám šťastie na tú ganu. Proste moja najobľúbenejšia gana, mám tú ganu úplne, že každú hru.
Je to moja najobľúbenejšia gana a mám ju každú hru, to je dobré. Tento je bližší, nie? Zatancujem. Zatancujem brra panov. To berám za vodnú mytiku shieldy. A čo ešte predáva? Epic! Dick. Nie, daj. No iba toto vymením za toto. Čo tu ešte máš? NPCčko s tebou sa veľmi dobre tradí. Čo tu ešte máš? Už nič. Bez koupu, kámo, nemyslíš vážne? Ale viem aj bez koupu hrať. Ja viem hrať proste so všetkým na tejto zbrani. A práve preto túto zbraň, lebo táto zbraň má mega veľký damage. Earthbending. Počkaj, zoberám si do tohto. Túto no skin dáky. Drum gun! Jo! Tyk, drum gun. Teraz sa mi hodí toto. Kde sú tie blbosti malé? Nie, chcem tieto. Malé bobuľky na shieldy chcem. Teraz sa mi hodia, nechcem si míňať big shield. Kde sú? Už mám 2 killy ľudia, dneska musíme už konečne vyhrať. Yes. Prehútime house ešte. Ľudia, ja sa nebojím ani takto proste voľpno hlúčiť, lebo viem, že tí hráči sú slabí. Mal toľko čestiek, ja mám. Normálne získam už 500 nábojov. Ani táto nemá scope, ani táto, to není dobré. Ani žiadna gana z toho nemá scope, žiadna. Mám 500, hneď 2 killy a mám 500. Kam ale sniper dáky. Nemyslíte, nepočuli ste, že mi dačo prebehlo okolo hlavy? Lebo ja som dobre počul. Niekto tu asi chce používať snajperku. To asi. Dig. XPčka. Poď, reset a zatvor sa. Tu na tomto je čestka, ne? Bum. No, toto. Toto je najlepšia gana, ja som túto ganu dakedy nenávidel. A teraz to je moja najobľúbenejšia gana. Čo to je? Voda. Sr. Čo tu počujem? Bzúčať niečo. Znova. Zoberáme si NPCčku, máme 205 goldov. Ak nám ešte vyjde na NPC, tak berám. NPC, stoj! Nemôžem, škoda. Je 22 ľudí. Tak, kto tu je? More tryharder dáky, no určite. Veď ani hit mi nedal, to bol bot.
To bol bod určite, veď mi ani hit nedal. Čo? Ďalšiu bzučandu tu počujem. Čo tu bzučí väčšine? Nechcem. Toľko čestiek ja tu mám. 3 kily. Dobrá. Hoci kedy, hoci koho stretnem, kámo. Stres, jak ona. Nenávidím, keď v B3, ale takto že vypáliš snajpov a ty nemáš snajpov, aby si mu dal headshot, kámo. Ja to tak nenávidím. $500 nábojov, to môžem normálne, že míňať v kuse. V jednom kuse. Dúfam, že to vyhráme, ľudia, je 18 ľudí. Ľudia, je 18 ľudí. Dobra. Tak do tuto, more. Nejaký builder znova. Bože môj, ale to čo? Toto je tryharder. Mi chceš povedať? Toto je tryharder. 4 killy som dal, kámo. Ešte typek má Harley Quinn. Najviac tryhard skin z DCčka. Počujem tu týpka. Ak to... Aha, hej, no skin dáky. Ty kokos, dobre mal gany. Mohol ma zabiť. Ale neurobil to, asi sa zľakol. 5 kg už, dobrá. Každý sa bojí, kámo, fajtiť. Toto čo je za ľudí dneska v tom Fortnite? Každý sa bojí fajtiť. Jeden stojí, jeden uteká, keď ma vidí. Ja nejdem hrať s týmito ľuďmi, kámo. Ja si ešte rozbijam tam veľký ľudia, lebo dostanem z toho asi 1000 XP. Iba 100 som dostal, kto je online z mojich teammateov? Sme len 10 už. To čo? A veď je veľká mapa, jak oné. Jakže sme 10 iba. Veď je veľká mapa. Doma spectate mu zatancujem John Cena. Aha, to ostrov bol. Na ostrov nepôjde nikto, tu máme voľno. Tam tak kto ničil stenu, ak dobre vidím. Je tam aj hráč? Nie. Nie tam hráč. Máš šťastie. Ľudia, vidno, že keď mám na sebe tryhard skin, tak som aj celý tryhard a nikto na mňa nemá. Aha. Vybombardujem celé lobíčko. Ale noobské gany. Kde je tá česanda? Kto ju tu vylúčil, bot? A hráč? Tak to nie je hráč potom. Už som sa zľakol, že to je hráč. To sme koľky? 8 na celej mape. Tak to sa nenájdeme nikdy. 8 na takej veľkej mape, veď to sa nenájdeme vôbec nikdy. Ani nikdy, vôbec sa nenájdeme. Ja používam iba túto ganu, všimli ste si? Ja toto bolo minulú sezónu také dobré, zase čierne a ono. Ale aj tak toto je najlepšia sezóna, ako som kedy hral. A proste táto sezóna. Ja ju mám najradšej.
Neviem prečo, ja mám túto sezónu najradšej proste. Neviem prečo, proste táto sezóna je pre mňa najlepšia. Asi preto, lebo tu sú mytiky, asi preto, lebo pridali postavu z mojho najobľúbenejšieho seriálu, ja neviem. Avatar, no? Aang. Legenda o Aangovi, môj najobľúbenejší seriál. Tríček, dobrý. Nejdem sa prezrádzať na motorke radšej, chcem to dneska vyhrať. Ja 7 ľudí a na takej veľkej mape. Ty kokos, ale to neviem, či dám. 7 ľudí, ale na takej veľkej mape. To neviem, či dám. Ale chápete, už asi tretí teammate a nikto ma nehitol z nich. A už asi tretí teammate, ale ma nehitol. Vôbec. Počkaj. Aha, železo. Aha. A mám toľko big shieldov. Budem ich tu vyhadzovať, aha. A brať naspäť. To čo? Vzduch? Tak ale ten sa hodí na jazdenie iba. Ináč je na nič vzduch. Ten nedáva ani damage. Ono keď hráča zodvihneš a on dá. A dáš mu full damage, jedine vtedy dá. Ináč. Ľudia. Spravíme si high ground. Spravíme si high ground. Aha, tam ten týpek jazdí. Na ostrove by mohol byť takto, ja neviem. 7 ľudí stále. Stále 7 ľudí. Prečo nie aspoň 5 alebo 2? To by bolo lepšie. 2. Nikoho nevidím. No dúfam, že túto hru vyhrám. Musím sa snažiť, je 5 ľudí. Takto zomrel naraz so svojím teammateom. Tam nejdem na tú stranu, lebo tam je medailonista. A musím ísť do zóny, bohužiaľ, no. Ideme na portál asi, no. Omrkneme si to. Ideme na portál. Len tak, aby nás nikto nevidel. No, je takto na ostrove. Na ostrove není nikto, kámo. Tak to máme... Jo! Nie, kámo! Tak to rovno spadnem do portálu znova. Musíš, týpek, musí. Asi ho nájdem. Asi týpka nájdem. Potrebujem aj ja dáke guny. Dúfam, že ma to nezabije nikto, ale mám veľa healov, tak poho. Nie, ten náboj nejdu zobrať. Musím sa kryť zo všetkých strán teraz. Bo z každej strany môže takto ísť. Zaraz, ak spadnú legendary guny, tak všetci zomrú. No sa musím kryť. Ľudia, musím sa kryť. Zóna ide! Rýchlo rob tie guny. Ale zóna uberá podvoch, to je fajn ešte. A potrebujem len tie guny. Ak nespadne žiadna legendary guna, tak... To... Nuda! Nuda! To čo za guny padli? Nuda. Nuda, tieto guny. Čo mi padli? Ja som si nevšimol moje HPčka. Ale ja si musím čupnúť, tam hráč pláva vo vode. Na boku, ak sa si všimli. Sopa!
More, ja idem na strom. Ja idem na strom. Tam dole hráč jeden, jak môžete vidieť. Ja dáte do bejsky spadnem. Tam sa fajti. Na chvíľu ich bude málo. Ja sa musím vyhýlovať. More komentátor som ja tu riadny. Pôjdem semka na kraj zóny. Kde nikto není, ja sa vyhýlujem. Lebo to nie je normálne. Kámo. Ale... No, sme 4. Počkám, kým sa vyfajtia tí dvaja. Budem čupnutý. 5 kg. Ja počkám, kým sa vyfajtia. Tak. Ale parkour Trnava. Ja idem do zóny, ja som taký Ďuro. Ja som Ďuro, ja mám jeden medkit. Poď. Ale ja som pred zónou, jak oné. Ja si musím dávať pozor, dúfam, že tú hru vyhrám. Ja idem najväčší tryhard. No nejdem tryhard, lebo sa bojím o seba. Lebo je zóna, tá blbá zóna, ak ma zabije. Tak to bude hrozné. A mám na tých hráčov výhľad, tak to je dobré. Lebo oni tam dole sa dáde fajčili. Fúha, ľudia. Neviete, ani ako mi bije srdce. Že som takto v openoch. A sú iba 3 ľudia. Ani neviete si predstaviť ani. Aj vám by bylo, ľudia. Aj vám by bylo určite. Sme 3, kámo, na takej malej mape. Tá zóna sa už posúva. Hoci kto ma môže zbadať teraz. Ide sa pod ostrov, no. Ja idem na ostrov asi. Kraj mapy. Tam je týpek. Tak ale kámo, tá myška. Ja ju musím dať takto, lebo mne sa hýbe senska. Vyhral som, ten si tam pije shieldy a ja som vyhral. Kvón. Mali ísť na tým caun, more, ja som vyhral. Ľudia, vyhral som, yes. Konečne som vyhral. Ideme do lobby, kámo. Konečne som vyhral. Keby sa tá myška nehýbala, tak ho zabijem hneď z tej diaľky. Mám iba 5, no nevadí. A čím to zastavím? Dám tento krátky emote. Ľudia, joj. Dobre som dal teraz výhru vo videjku. Korohučima. Korohumura. Čo je? Nejaký bojovník starodávny, toto. Ninja, dobre stajuj. Pozrite. Na tohto ale nepoznám. Flakes Powerpack. Dig! Toto čo za emote? OK ľudia, dáme ešte jednu hru do videjka. Dáme si do videjka ešte jednu hru. Ranked Zero Build byl Ranked. Vám dáme.
Ľudia, ak dáme 2 výhry po sebe, tak ja budem šťastný jak nikdy. Ak dáme znova win, tak to budú 2 výhry po sebe. Za mňa strieľaš si Funko Crew. A idem s týmto tancovať PPP. Ľudia, ideme bomby! Bomby! More vypadni už. OK. Ideme znova padať, dade, to je jasné. Ideme taký tryhardery z Railways. Aj keď do Fencing Fields padajú najväčší tryhardery. Ale ja padnem do Olympusu, kde som nepadal 500 rokov, kámo. Sorry. Tam som nepadal asi 500 rokov do Olympusu. Dúfam, že dáme win znova. Rovno si vyhľadám nejakú česandu. Aby som mal gánu nejakú. Lebo aim mám dobrý, ale bez gány nemám dobrý aim. Lebo priznajte sa, nikto z vás nemá dobrý aim. Iba s pickaxom. Aj keď Robza som raz zabil, keď mal drum shotgun v ruke pike. Ja mám také šťastie! Na najlepšiu gunu! No nie, tak to mám vyhrať, ešte keď ju nájdem Legendary. Ale vyhral som, to je hlavné. A som gečko ďalšie. Aha. Ešte aj to je dobrá gana. Ako by sa mi nedala tam. Aha, tak toto je dobrá. Toto doplňa aj shieldy, sa mi zdá, že nie. Mekles tu je, čo tu robí Mekles? On mal byť do pasa taký. Tu je Zeus, aha. Tam portable, hráč tam. Tuto. Tu gamer. Oh. Dobrý kill. Let mi show you. Aha. Najprv si musíš trénovať aim, ty bodko, rodko. OK. Nie oheň budem využívať akorát na také, viete čo. Tu je ďalší. Rýchlo jedz, nezostalo jedno. Ľudia, mne zostalo really jedno. Ľudia, ja som teraz bol v najväčšom strese, ako môžem byť. Mne zostalo jedno. Chápete to? Mne zostalo jedno. Ty kokos, portable mod bol toto normálne, že? 3 killy iba vo Olympuse, to je dobré. Potrebujem si to dať na železo. Let me show you. Tu je drevo. Ideme na Zeusa. Dostaneme aspoň mytiku od neho. Kámo, sorry ľudia, že som tam kempil a počúval tých ľudí a proste tak som ich hantil, aj keď som kempil, že...
No poď ty Zeus. Portable mod. Dneska bude z teba. Z teba bude dneska normálne, že hunting rifle. Nedáš ma, Zeus. Dneska bude z teba palacínka. Zeus, dnes bude z teba palacínka, s tým sa zmier. Dnes bude z teba palacínka. OK. Musíte ísť sem. Dobre. Dobre už. Hoj vám, dostanem aj tak Zeusovú. Tam ale keď sa Zeus prebudí do svojej riadnej ja, tak ja neviem čo bude. Už sa prebudil Zeus. We are Venom. Už sa Zeus prebudil, no. Ne. Vypijem si šildíky. Hajo! Hoj ho hajo! Hajo, hajo. Dobre, ale ten Zeus má aim jak one. Ten Zeus má teraz dobré aim, kámo. Ten Zeus, ja mám jeden náboj. Už zomri. No, konečne. Mytika, medailon. No, dobra, ty ideš na druhé miesto, no ja. OK, Ľudia, ja musím ísť do zóny už, ale. Ľudia, fight so Zeusom bol ťažký, no. Ale. DMR-ko sa hodí. Aha, dozaz ide. A nechceš zomrieť, tak ti neradím ísť na mňa. A tento možno nezomrie, tak zomre. Tam ale všetci umierajú nejako. Trigany za mňa stačia v pohode. 37 ľudí. Za to je dosť veľká mapa. Ale to čo mám taký jump? Ja som normálne mal super jump. OK. Ako toho natáčam? 40 minút, ešte 20 minút. Mi vydrží natáčať playko. Ale to čo, kámo? Čo som ja zjedol, že ja tak skáčem? A toto je dobre na diaľku, to DMR-ko. Ešte 114 nábojov mal v ňom. Ono je dobre na diaľku. Ak tu mi padne medkit, tak sa vyhýlujem. Hodná mytika, fuj. Nechcem teraz. Teraz hrám tryhard bez mytik, ale tak sa vyhýlujem. Dobre. Ale to čo je, kámo? Veď ja skáčem jak ona. Čo mám, ja mám nejakú rýchlejšiu sensku. Ja mám rýchlejšiu sensku, ľudia, nečudujte sa, keď prehrám. Počkaj, a teraz? Ja sa zrýchlila zrazu senska. What? Ja sa zrazu zrýchlila senska. Prečo sa mi zrazu zrýchlila senska? Ale zóna ide, more. Ja sa zrazu iba tak zrýchlila senska. A teraz sa mi spomalilo. Aha. Let's bounce. Fúha. Prečo ma niekto nespektujete? Nechápam.
Ty kokos, to čo za jump ja tu mám? Ale ja neverím. Ja mám skade už tých 5 kilov, kámo. To skade mám už 5 kilov. Ideme prehľadať hauzík. Ale ja tu mám ja skade už tých 5 kilov, kámo. Kúpim si NPCčko. Poď ku mne. Kráska moja. NPCčko. Pekná macicka. Á, vzduch. Keď sa hodí. Nič. Už tá semska je dobrá, ako ja viem hrať taká pomalá. Bo ja viem hrať s pomalou semskou. OK, na chill. NPC, poď, musíme už ísť. Teraz znova je rýchla semska. Kámo, teraz sa to vyzerá. Ale oni sú tam dvaja, oni tímeria. Oni sú tímeri. Vy tímejtíte. To je NPCčko vlastne. Ja idem na playera. OK. 6 kg, pohoda, úplná. Som sa zľakol, že týpek mal to. Moje. Ten môj skolbar. A malo to čo? Veď ja ich tu drtím, jak ono. Proste na ovládači som lepší. Jak klasicky, ale to čo ja mám? Kámo, ak toto bude pri fightoch, tak ja budem prehrávať. Ale to čo? Počkaj, no. No to prestalo teraz, no. Ale to je dobré. NPC, ale... Ide zóna, poď už. No nevie tam začať tancovať zóna. Fú. Musím dať len také no-scopy. Možno budem mať šťastie. Tak nič, no. Ľudia 6 kg, iba 17 ľudí je. Ak dám 2 viny po sebe, tak budem najšťastnejší človek na svete. Poďte ku mne na náboje. Zóna ide, NPCčko. Poď už. Asi zoberám čestku. Čo sa vám dá? Nič není také úplne. To je dobré, kámo, ale na uhýnanie a tak sa to hodí. To keď sa Legendary čestka. More. Bože môj, blbosti sama. Kde je moje NPCčko? Tu je u mňa. NPCčko, poď. Dostanem XP. SR, už mi chýba iba 1000 XP. Tak vyťažím jeden shield a mám level up. Počkaj. Čo, mne sa zrazu nepridávajú? A to sa mi takedy stáva, že mne sa zrazu nepridávajú. Ľudia, ostrov už je 15 ľudí. A už je aj ostrov. Ja mám 6 kill. No nič ľudia, také no-scopy. Chcel som dať akomu headku, jak dal napríklad Savage alebo Ninja. On sa dal do niečoho, vyletel a bum. Alebo čas Mr. reagoval na tie no-scopy. Jo, mám nový vrep. To čo? Iba tak. 10 000 XP ešte. Fúha. NPC. Poď. NPC boss, poď sa. Kde je ten boss? Nie boss, ale proste NPC. A ja takto iba, že bum, a to sa tu spadne.
Ale to čo proste, ja som nejakú rastlinu zjedol asi. Alebo dačo, ja neviem proste to čo. Veď ja tu normálne, more už sa editmi. Veď ja normálne utekám jak Tarzan. A to ja som nejakú rastlinu musel zjesť, alebo dačo, ja neviem ľudia. NPCčka, poď, toto je naša hra. To čo bolo? 10 ľudí za 8 minút zomrelo 50 ľudí. Veď to je normálne, že pum. Čo to je? Ne, kámo. Toto viem lepšie. Železo. Čo tu trúbiš, NPCčko, iba nás prezradíš? Epic! Aha, tak nič. Poď NPC. NPC. Miklus. Poďme na okles. Ideme ich všetkých rozfajtiť. Je 9 ľudí. Na takej veľkej mape. Ľudia, to mi nesedí. Ak to aj vám nesedí, dajte like a odber. Dobre, veď som trafil. No. A ďalší. Aha! Aha! Ty kokos. Typky na čo? Sa išla vyhýlovať. Čo typkyňa? Tu je typkyňa. Oh, headshot! Toľko questov naraz. A modré. Ešte mám nový glider Poseidonov. Tomu. Poďme NPCčko. Sme ich tu rozfajtili, už máme 7 kilov. Ak budú 2 viny za sebou, tak ja sa budem len tešiť. Lebo toto vyzerá nádejne na 2 viny. Nechápem, prečo mi neukazuje, že na tí hráči spectator. Ľudia, ja normálne, ak dáme 2 viny po sebe, tak ja neviem. Ja tu budem rageovať. A také noskopy. No takže, počkaj. A iba taký trickshot, headshot mora. A ešte tu. A ešte tu. OK, poď hore NPC. Ja čo volám NPC boss, lebo si taký silný, kámo. Mailclass. A keď utekám, tak to je dobré. Normálne, že BOOM! BOOM! Som vyzabíjal skoro už 10 hráčov zo 100. 7 ľudí zo 100 som ja zabil. Frajerina. Dobre, tam sú fajty. Sme 5 na takejto mape. To nie je dobré. Na takejto mape byť 5. Na takom malom priestore. No na veľkom skôr, to nie je dobré. NPCčkom zomre, dobré. Ono sa spávne podľa mňa. Ne, že zomre v zóne.
To čo? Hráč má aimbot. Nezabij mi NPC. Musel ten hráč. Ale kámo, to skade teraz ide? To čo, ale skade, čo? Ja neviem proste, týpek tam kempí dať v bejske, či čo? Týpek, dúfam, že tam nekempí v bejske. Ja sorry, ale musím. Proste chcem byť plný, aby som ich vedel zabiť. Ak tam týpek kempí. Oh! Legendary. Jeden big shield si dám. Vyzerá to na 2 viny po sebe. Fú, prosím, nech to vyhrám. Kde je ten hráč? To ten sniper, dúfam, není. Čo tu snipil? Ó! 2 viny po sebe! Vin s korunkou! Čo? Ó! 2 viny po sebe! 2 viny po sebe, ľudia! Takto sa to robí! Come on! Money nothing town. Make you bound on white, on white.